Zmeny v RTVS musia byť najvyššou prioritou vlády. Od rána do večera dostávam správy od nahnevaných ľudí, že musíme čím skôr vyriešiť RTVS. Majú úplnú pravdu. Je šialené, čo RTVS pácha. Toto nemá s objektivitou či verejnoprávnosťou nič spoločné. Je to úplná novinárska žumpa. Celé roky nechali Ostrihoňovú z PS šíriť svoju slniečkárskú propagandu robili kampaň PSK za peniaze daňových poplatníkov. To isté Havran. Prečo máme z daní platiť komentátora SME, ktorý do diskusí zásadne pozýva iba ľudí, ktorí majú ten istý názor ako on? Dnešná relácia o 5 minút 12 naplno potvrdila rozklad RTVS. Prepáčte, ale to, čo stvára Jančkárová, je absolútnou hambou žurnalistiky splašeného a nenávistného krúpu tam nechá skákať do reči, nadbieha mu, úlisne ho necháva rozprávať bohapusté klamstvá a Tibora Gašpara prerušuje po každom druhom slove. Jej otázky sú sugestívne, jej nenávist voči tejto vláde bie do očí, je zaujatá, nepripravená a neprofesionálna. Keby reláciu moderoval Pročko, nevyzeralo by to inak. Na to sa nedá pozerať. Tibor Gašpar toho saskárskeho cholerika argumentačne rozobral na súčiastky. Ale to, ako mu Jančkárova hádzala polena pod nohy, videlo celé Slovensko. Kým bude Jančkárova moderovať nedelné debaty RTVS, odmietam to pozerať. Kým sa nezmení vedenie RTVS, táto televízia si zaslúži celospoločenský bojkot. A to teraz neriešim, akí sú moderátori RTVS nevzdelaní keď včera redaktorka v slovenskom rozhlase medzi pobaltské štáty zaradila Moldavsko, skoro mi uletel dekel. To čo je za trapas? To, čo predvádza RTVS, všetka tá propaganda, trápna rusofóbia, podpora opozičných stranických mítingov, útoky na smer, to všetko nabralo také extrémne rozmery, že už viac nemôžeme mlčať. Kde je vlastne rozdiel medzi RTVS a Markízov? Kde sa podiela verejnoprávnosť? Na čo štát toto platí? Ešte raz. Pre Slovensko musí byť najvyššou prioritou, aby sa do vysielania RTVS vrátila verejnoprávnosť. Nechceme nič viac, len objektívnosť a nezaujatosť. Nemám v tejto oblasti žiadne priame kompetencie, ale politicky urobím všetko preto, aby sme túto katastrofálnu situáciu vyriešili čím skôr. Už včera bolo neskoro. Nie je predsa možné, aby si fanatickí pravičiari ako Machaj, Jančkárová či Makara uzurpovali verejnoprávny priestor. Nech sa pakujú do denníka N, či iných extrémistických plátkov.